Ty nejak hrať, môžeš hneď natáčať priamo. Musíš sa s tým srdca. Počuj, dneska to dám dokopy, zajtra sa prídi pozrieť. Čo? No však všetko som pomenil. Presťahoval, koberec sme dali, klavír pochnovali. Poviem všetko. Ešte stolíke zložím, tak už to bude dokonalé. Zamáme na kameru a ideme preč. Rýchlo zamáme na kameru. Nie. Rýchlo zamáme na kameru. Nemôžem, ja si robím kakao. No si robí čo? Kakaoko? Keby aspoň gránko, alebo aký podvod toto medzinárodný. Morský. Jaký? Morský. Norský podvod. Fuck it. Fuck it, dobre. Do. Ukáž, keď ja dám zoom, pozrite koľko vysypala. Pažrava jedna, aha, pozrite sa na ňu, norské, aha, Ježiši Kriste. Iné gránko na svete, ktoré nereaguje s mliekom. Nereaguješ mliekom? Nie. A to vieš chemicky ako vysvetliť? Neviem. Čo, tak sa spýtaj Evy. Dobre, tak nechávam Michalku, nech sa trápi s nereagovateľným gránkom. Ukáž, ešte dáme záber na... Ježišmaria, dobre, pekné, poď ešte, poď. To ide. No, už ti závidím, mám aj ja chuť, takže idem radšej preč. Ja mám doma všetko mlieko asi kyslé, lebo ho nedali do chladničky. Dobre. Nevadí. Ešte, no, to si pozriem. Vychutnávam, gurmánka. No, za to sa nehambíš, čo? Vyznieš. Dobre, už teda zmiznem.